Tak priatelia, kamaráti, keďže som zabudol pri odchode z domu nahrať úvodné informácie, tak som zastal tu pri jazierku alebo pri rybníkoch v Hrhove a povieme si, čo to o dnešného, o tomto výlete, ktorý bude smerovať momentálne do Komárna. Tam by som mal prespať v penzióne Divá Kačica a odtiaľ sa vybrať smerom na Balatón, kde sa zastaviť trošku, pozrieť sa, ako to tam v takomto predjarí alebo v začiatku marca vyzerá. Odtiaľ potom do múzea v Balašaďarmat, motocykle, pozrieme si, aké sú tam vystavené staršie, a z múzea ďalšiu noc prespať vo Veľkom Krtíši. No a potom odtiaľ už len domov, posledný tretí deň, a to cez pohorie severného Maďarska. Tak uvidím, ako to tam bude. Pozeral som na mape, vyzerajú to byť celkom zaujímavé cesty. Nie je to žiadna nížina, ani placka, ako motorkári väčšinou Maďarsko ohodnocujú. Takže som sám zvedavý, ako to dopadne, ako to bude vyzerať. No, tak dáme sa prekvapiť. Celkom sa teším, uvidíme, čo ako bude. Zatiaľ sa lúčim. No Audi ide havade, ak vidím, kolóny sú, takže cesta bude dosť zrejme taká nudná. Ani to nejdem nahrávať, lebo cestu smerom od Košíc na Lučenec, ďalej na Komárno, v podstate to je hlavný ťah, to každý pozná. Nejdem sa nejako zdržiavať s nejakými obchádzkami tentokrát dneska, takže ozvem sa zrejme asi až v Komárne. Zatiaľ toľko, priatelia, lúčim sa a odchádzam. No tak som došiel ku penziónu. Naozaj je to také divšie, lebo tu máme aj jazierka, tak divá kačka, tak sú tu aj divé kačky, určite nejaké kačice. No, tuto budem ubytovaný. Motorku som zaparkoval v podstate pred vchodom. Cesta bola dosť taká prašná, nebyť navigácia, ani to nenájdem. No a tu je úplne taká oáza vlastne v poli, dá sa povedať, lebo naokolo sú len polia a nejaké vodné plochy. Skúsim možno ešte dron pustiť a pozrieme sa, čo to tu vlastne bude. Tak uvidíme, no. Uvidíme, idem sa ubytovať. Z izby sa ešte prihlásim, nech vidíte, alebo vidíme, kto budeme pozerať, aké máme aj ubytovanie. No, tak ubytovanie. Máme také. Kúpeľňa. Svetlo, bum. Svetlo, sprchovací. Akurát. Také, čo treba. Skrine. Pre jedného až. No. Televízor, ako vždycky. A vonku výhľad na polia. Pokoj svätý tu je. Idem sa chvíľku najesť konečne. Od rána sa patrí, sú 4 hodiny, aj dačo. Takže zatiaľ toľko. No, takáto reštaurácia. Zvyšok jedla, zvyšok pitia.
Ak je ráno, treba sa nám vybrať smerom na Balaton a tu po tej prašnej ceste treba trošku dávať pozor, lebo sa tu aj šmíka miestami, až kým sa nedostaneme na spevnenú komunikáciu a smer Komárno. Tu sme už vyšli na hlavnú cestu, teda ani až taká hlavná nie je, ale je relatívne slušná. A o chvíľočku sme sa napojili na Komárňanský most nad Váhom. Vážsky most bol postavený v roku 1955, nuž ale v roku 2020 musel byť rekonštruovaný a potopretý v strede mostnej konštrukcie. Išli sme z Komárna a blížime sa k novému mostu, ktorý bol postavený nad riekou Dunaj, a to s vysokým pilónom až 95 metrov, čo je jeden z tých najvyšších pilónov cez rieku Dunaj. Most má dĺžku 600 metrov a od dna má výšku 118 metrov. Pokiaľ viem, otvorený, ak si dobre pamätám aj dátum, bol 17.9.2020. No a toto je hraničný most a vlastne jeho prekročením sme už sa dostali do Maďarska. Takže máme pred sebou cestu Maďarskom, cestu na Balatón. Čakajú nás teraz chvíľku také nížiny, až dokým sa nedostaneme do pohorí, a tu vidíme povestný maďarský veterný park. Je tu mnoho turbín po pravej, po ľavej strane. No neviem, akú to má kapacitu na výrobu energie, ale zrejme dosť slušnú. A keďže máme pekné počasie, svieti slniečko, dokonca aj tieň z turbín vidíme až na ceste. Postavený koncom 13. storočia, a to Jakabom Česnekým, ktorý bol hlavným nositeľom meču kráľa Bélu IV. No, tak som ostal stáť, urobiť nejakú fotku z hradu. Kamera sa vybíja, musím ju mať nabitú. Tak aspoň takto. Dostali sme sa konečne do obce Balaton-Keneše na brehu jazera Balaton, a je to jedna z najkrajšie situovaných obcí alebo stredísk, ktorá je ohraničená z troch strán vinicami a zo štvrtej jazerom. Darí sa tu najmä viniču, keďže zo severu sú kopce, nefúka tu studený severný vietor, takže úroda tým pádom nie je väčšinou, alebo nie je postihnutá nejakými jarnými mrazmi alebo nejakým zlým počasím, a to sa odráža aj na kvalite vína. Obec má vyše 700-ročnú históriu a dnes sú tu najmä penzióny, hotely, pláže, vidíme aj prístav, takže celé pobrežie máme v podstate pre seba. Prejdeme sa vlastne popri tých domkoch a popri hoteloch, ktoré sú postavené na pobreží, a zaparkujeme, nájdeme nejaké miesto, kde zaparkujeme a skúsime pustiť dron, aby sme mali výhľady aj z výšky.
tak sme videli niečo, ideme teraz smerom už na Balatonfüze popri severnom brehu Balatonu. Takže môžeme si dačo popozerať, čo uvidíme, no neviem čo, tu asi veľa toho neuvidíme. Tak uvidíme aspoň cestu do Balatonfüze. Majú vlastne táto obec tiež má spoločnú históriu aj s obcov Balatonkeneše. Akurát, že tu voľakedy bol chemický a papierenský priemysel, čož dosť negatívne ovplyvnilo turistický ruch. Ale v poslednej dobe už toto všetko je minulosťou. Pokračujeme v ceste po peknej štvorprúdovke smerom na Székelyfehérvár. Aut je neveľa, takže celkom dobre sa ide, trošku pofúkuje vetrík, ale v podstate pohodička. Päť cestičky maďarského vidieka. Sme v obci Zámoj. Tu je taká zaujímavosť, že je tu vtáčia záhrada, zvaný Madár Park, ktorý sa oplatí navštíviť. Rozobchádzame mesto Bičke, mesto s 11 500 obyvateľmi. Chvíľku budeme na podchode pod diaľnicou M1 smerujúcou do Budapešti a my smerujeme stále na sever. Čakajú nás obce Nadšák smerom k Ostrihomu. V podstate už ani nemám čo tu veľmi komentovať, tak sa len popozeráme, pokocháme a budeme čakať, kedy dorazíme do Ostrihomu. Celkom slušný asfalt na maďarské pomery, aj cesta je taká zaujímavejšia, je tu hodne aj motorkárov. Myslím si, že oplatilo sa zvoliť práve túto trasu. Už sme v Ostrihome, v meste s bohatou históriou, aj pohnutou históriou. Prví obyvatelia tohto mesta boli vlastne Kelti a až okolo roku 500 sa tu osídlili Slovania, ktorí vlastne obývali alebo vybudovali pevnosť, ktorú nazvali Strégoň a zrejme aj z tohto vznikol samotný názov Ostrihom Esztergom. Po príchode starých Maďarov bol Ostrihom koncom 10. storočia sídlom veľkokniežaťa Gejzu a práve aj tu v tomto meste bol korunovaný za vládcu v roku 1000 svätý Štefan. Po porážke Turkov ostalo mesto spustošené a neskôr bolo dosídlené prevažne Slovákmi, ktorí sa však postupne pomaďarčili.
Terajšia bazilika, ktorá je vlastne dominantou, bola postavená až v roku 1856, kedy bola aj vysvetená, no úplne postavená alebo dokončená bola až v roku 1869. Uvidíme, alebo už sme na moste, most Márie Valérie, ktorý bol pôvodne postavený v roku 1895. Cez druhú svetovú vojnu bol zničený a v roku 2001 bol opäť renovovaný a otvorený pre verejnosť aj pre dopravu. Spája vlastne mestá Ostrihom a Štúrovo, tzv. Parkáň, ktorý má 11 700 obyvateľov a aj jeho dejiny sú úzko späté práve s Ostrihomom. Parkáň mal udelené aj mestské výsady, ktoré boli udelené panovníčkou Máriou Teréziou. Je čas dať si prestávku, je obed, síce obedovať nebudem, dám si len kávičku, lebo ešte musím nejakých pár kilometrov absolvovať do toho múzea, aby som tam prišiel tak za tú hodinku a pol, za hodinku a pol by som tam mohol byť. No a potom už vo Veľkom Krtíši ubytovanie, niečo si kúpime, niečo si dáme dobré a koniec dnešného dňa bude. A ešte na záver jeden ikonický pohľad na baziliku Ostrihome a kávička. Pred nami už sa nachádza kamenica nad Hronom, most nad Hronom, z ktorého uvidíme aj rieku Hron samotnú a potom smerujeme na hraničný priechod Salka-Letkeš. Čaká nás tu celkom pekná cesta tou podunajskou a ipeľskou pahorkatinou až na samotný hraničný prechod. Takže si vychutnáme aj jazdu. Je tu inak aj dosť veľa motorkárov, lebo zrejme miestni to tu poznajú, tak to tu aj navštevujú. Mne sa osobne takáto zvlnená pahorkatina s kľukatými cestičkami a peknými výhľadmi veľmi páči. Osobne nemám veľmi v láske tie pasá v Alpách a podobných takýchto horách vysokých. Neviem, necítim sa tam veľmi dobre. Nie, že by som si netrúfal, ale takáto príroda, takáto krajinka mi je oveľa milšia. Došli sme do obce Salka,
Je to tiež pomerne stará obec, osídlená bola niekedy od 12. storočia. Tu sa nachádza aj ten hraničný prechod, ktorý bol slávnostne otvorený 27. septembra 1994 prezidentom Göncom a ministrom dopravy vtedajším Mikulášom Dzurindom. Je tam ten most nad Ipľom. Tých mostov nad Ipľom bolo viacej v slovensko-maďarskom pohraničí, ale väčšinou neboli ani zrekonštruované, pretože v tom období tie mosty alebo tie priechody za socializmu neboli potrebné a navyše ani nejaký ten režim ich nejako nechcel obnovovať. Takže ostali prechody len tie hlavné, ktoré boli, a až neskôr po revolúcii v 89. sa tieto malé pohraničné prechody začali aktivizovať, začali otvárať, čo bolo pre miestnych občanov veľmi pozitívne. No a opäť sa nachádzame v Maďarsku, prešli sme aj obcov Letkeš a čaká nás zo pár dediniek, kým sa nedostaneme opäť na hraničný prechod na Slovensko. Vidíme smerovú tabuľu HONT a je to v podstate pravda, lebo HONT sa nachádza aj na území Maďarska, keďže po Trianone sa samotná hontianská stolica rozdelila a to 4/5 ostali na Slovensku a 1/5 ostala vlastne v Maďarskej republike. Samotné sídlo Hontu bolo mestečko Šahy. Tie ostali vlastne na Slovensku, ostalo to akože hraničné mesto. Takže v podstate na Honte, keď sme, tak sme na Honte aj na Slovensku, aj v Maďarsku. Teraz môžem chodiť po Honte aj ja, ako náš národný buditeľ a básnik Janko Kráľ, ktorý chodil po Honte v marci v 1848 a vyzýval ľud na povstanie proti pánom, na čo bol zatknutý a uväznený, čo sa zaznamenalo aj v jeho básni Šahy. Tak jasne, uväznený nebudem a šťastlivo dôjdem až na miesto určenia, kde dneska mám vlastne ubytovanie vo Veľkom Krtíši. No a opäť sme na hranici maďarsko-slovenskej, tentokrát v obci alebo v mestečku Drégej Palánk, ktoré je známe, a nie je ani známe v podstate, ale hovorilo sa, že týmto bol mestečkom inšpirovaný aj spisovateľ Ladislav Balek pri svojej zbierke Noviel Južná pošta. Práve na motívy tej Južnej pošty bol aj nakrútený film Pomocník, a známe herecké obsadenie tam bolo, si pamätám. Hral tam Gábor Konc z Maďarska a slovenský herec ako El Romančík, Sládečková, Ivan Mistrík, Milan Kiš, Julo Satinský, Hanna Gregorová, Štefan Koška a mnohí ďalší, ani neviem ešte, myslím, že Čilík tam hral, sa mi zdá. No proste viacerí známi slovenskí herci. Bol to veľmi dobrý film. Oplatí sa pozrieť. A už sme vyšli z Drégej Palánku a ideme smerom na most cez Ipeľ a do mestečka slovenského, už Ipeľské predmostie, a odtiaľ nás čakajú ešte asi nejaké neviem koľko, pár kilometrov a budeme vlastne v cieli dnešnej etapy. Za obcov Ipeľské predmostie budeme vidieť veľmi cenné chránené územie, ktoré je súčasťou európskej siete Natura 2000, kde žije množstvo chránených druhov vtákov, živočíchov. Sú to
veľké také mokrade medzi stromami, vlastne zatopené lúky. Priamo v katastri obce sú aj viaceré malé rezervácie, je tam rýžovisko, to som ani nevedel, to je tam niekde, to bolo treba sa také zastaviť, tam sa poblúdiť alebo pomotať, nejaká mokrať, ktorá vznikla po neúspešnom pokuse pestovať rýžu v 50. rokoch. No a potom samozrejme Cúdeninský močiar, ktorý chráni vlhké lúky a vzácne druhy hmyzu, a Ipeľské hony, zachované močiare, lužné biotopy, vlastne, ktoré sa tam tiež nachádzajú. Mokrade sú známe najmä veľkým množstvom chránených vtákov, ako je chriašteľ, rybárik, včelárik, záplavovou krajinou, lebo je tu voda z Ipľa, ktorá sa často vylieva a zaplavuje toto územie. No a pred nami sú už slovenské Ďarmoty, kde odbočujeme do Maďarska, zase do mesta Balaša Ďarmat, a tam sa zastavíme v múzeu starých motocyklov, ale to si pozrieme až v druhom dieli. Tu nám vlastne náš prvý diel končí, takže sa lúčim.